Na konci zimy sa v neprístupnej časti lesa v brlohu pod starým smrekom narodili 3 slepé, bezzubé a holé mláďatá. Tak tu nám môžeme vidieť typický medvedí trus. Môžeme vidieť, že tento medveď žral nejakú možno zdochlinu jelenia. Vidíme tam nejakú srsť v tom truse. Keď kráčam lesom, tak prvé, čo musím urobiť, ak nechcem medveďa stretnúť, tak nemôžem byť ticho, pretože práve vtedy je veľká šanca, že medveďa prekvapím. Medveď nemal záujem chodiť na zemiačiska, nevyjedával zemiaky nikdy. Ale v tom kukuričnísku sa cíti byť ešte bezpečnejšie ako v lese, lebo si zoberte, že kukurica začína v Martine a takmer súvisle ide až do Turčianskych Teplíc. Minule nejaká česká študentka lesníctva strelila nejakého medveďa a kde si na hranici slovensko-českej Čapli. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni. Pri lesnej ceste našla hromadu cukrovej repy a starých jablok. Váhala. Zápach ľudí bol všade prítomný. Napriek tomu ju hlad ťahal bližšie. Vrátila sa na druhý deň a potom aj na ďalší, keď na mieste našla aj zvyšky mäsa. Vtedajší pracovníci štátnej ochrany prírody sa rozhodli, že tej medvedici odoberú mláďatá. Oni ich zobrali a tú medvedicu vyviezli hore do doliny. A neviem, že či dúfali, že ona sa už nevráti, no ale bolo to presne naopak. Ona tie svoje medvediatá išla hľadať. A na čo nikdy nezabudnem, tak to bol ten nárek. Tie medvediatá doslovene, že plakali.